Kráľovský zámok na Vaveli, Jagellovská univerzita či Mariánska bazilika na hlavnom námestí. To sú len niektoré z dominant Krakova, jedného z najpríťažlivejších miest Európy. Krakov je však najmä duchovným centrom Poľska. A práve toto miesto je sídlom 31. medzinárodného stretnutia mladých katolíkov z celého sveta. Milí diváci, vítajte na Svetových dňoch mládeže v Krakove. Malopoľsko. To je región, kde vyrastal a dozrieval vo svojom povolaní Karol Wojtyla, dnes už svätý Ján Pavol II. Bol to práve on, kto pred 30 rokmi prišiel s myšlienkou, aby sa mladí katolíci stretávali a vyznávali svoju vieru aj na medzinárodnej úrovni. Tradíciu Svetových dní mládeže založil v roku 1985 Ján Pavol II. V Ríme. Odvtedy sa konajú každé 2 až 3 roky vždy v inej svetovej metropole. Mladí z rôznych kútov sveta sa stretli v Buenos Aires, Santiago de Compostela, Częstochovej, Denveri, Manile, Paríži, opäť v Ríme a potom v Toronte, Kolíne nad Rínom, Sydney, Madride a v Rio de Janeiro. Dejiskom 31. Svetových dní mládeže je poľský Krakov. Svetové dni mládeže sa vracajú do Poľska po 25 rokov. Prvé sa konali v roku 1991 v Częstochovie. Pre nás znamená to, je to dôvod, jak živá je kresťanská viera v Poľsku a jak mladá je tá viera. Cieľom Svetových dní mládeže je ukázať živú vieru v Ježiša Krista, podporovať angažovanosť mladých v cirkvi, radovať sa z viery a uvažovať nad posolstvom Svätého Otca. Pápež František sa s mladými stretol poprvýkrát počas svojej prvej zahraničnej cesty pred 3 rokmi v brazílskom Rio de Janeiro. Na pláži Copacabana sa vtedy zhromaždilo viac než 3 milióny ľudí. Mal som tu možnosť byť na posledných dvoch svetových dňoch mládeže. Prvé boli v roku 2011 v Madride a potom v roku 2013 v brazilskom Riu. Bola to krajina, ktorá nás privítala s otvorenou náručou, prežívanie svätých omší, kde sme zažili tanec, hudbu, objímanie, len taký znak pokoja, keď vás začne objímať celý kostol, je úplne iný ako pre nás konzervatívnych Európanov. Takže myslím, že tá Brazília a ten duch viery, ktorý je v Brazílii, nám dal veľa. V Madride bolo veľa skvelých ľudí a zažili sme tam rozmanitosť kultúr a to, že aj ľudia z rôznych iných krajín a kútov sveta veria v to isté kresťanstvo ako my v toho istého Boha. Ja som bol v roku 2005 v Kolíne nad Rínom a to bola prvá taká veľká akcia kresťanská, celosvetová, na ktorej som sa mohol zúčastniť. Bolo to takých 10 dní ako prežitých skoro v nebi. Každý krát, keď si na to spomeniem, tak môžem z toho čerpať posilu a nádej a hlavne takú radosť do života. Témou 31. Svetových dní mládeže je jedno z 8 blahoslavenstiev, ktoré vyslovil Ježiš Kristus počas reči na brehu Genezareckého jazera. Moto znie: blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Tohtoročné stretnutie očakáva pútnikov z viac ako 180 krajín sveta. Okrem Poliakov najviac mladých dorazí z Talianska, Francúzska a Španielska, ale aj z Nemecka či Spojených štátov amerických. Na stretnutí sa zúčastnia aj viac ako 4000 mladých Slovákov. Slovenskí pútnici sa na Svetové dni mládeže pripravovali od vlaňajšieho národného stretnutia mládeže P15 v Poprade. Príprava pozostávala z 9 katechéz a niesla názov Milosrdný rok. Takže od tohoto stretnutia očakávam hlavne kopu zážitkov, spoznám nových ľudí, stretneme sa so Svätým Otcom, ale ide hlavne o to, aby sme sa stretli so živým Kristom a aj tak ho zakúsili v takej širšej cirkvi aj spoločenstve s mladými. Jednoznačne by som chcel nájsť Boha, bude to pre mňa veľké niečo, čo som ešte nikdy nezažil, stretnutie s pápežom, stretnutie s mladými ľuďmi, s ktorými budem prežívať tú vieru, ktorú mám aj ja. Tak očakávam také nové zážitky, spoznať tú krajinu. V Poľsku som bola iba ako dieťa, takže to sa teším a hlavne sa teším, že je to tak blízko, lebo nemusíme veľa cestovať. Dúfam, že odídem odtiaľ lepšie a plná milosrdenstva. I'm very happy to meet the Pope. Veľmi sa teším na stretnutie s pápežom, pretože som tiež z Latinskej Ameriky, tak ako on. Chcem zažiť skúsenosť, ktorá ma priblíži k Bohu aj k ľuďom. Ja by som im odporučil dve veci. V prvom rade, nech sa zúčastnia na celom programe. Bude náročný a po treťom dni budú chcieť pol dňa prespať, ale im to veľmi ujde. Nech sa zaprú a nech naozaj idú na všetok program, či slovenský, či ten pripravený v Krakove, nech vidia čo najviac. A naozaj teraz treba využiť každú vec, lebo celý svet sa zíde do Krakova, aby predstavil mladým, čo katolícka cirkev ponúka.
a druhá, nech sa neboja osloviť iných mladých. Nech sa neboja stretnúť sa s mladými z cudzích krajín, povymieňať si kontakty, rozprávať sa, pýtať sa a počúvať. Neformálnou prvou časťou Svetových dní mládeže sú dni v diecézach. Počas nich mladí spoznávajú históriu a kultúru krajiny, ako aj každodenný život v miestnych farnostiach. Táto tradícia vznikla v roku 1997 na Svetových dňoch mládeže v Paríži. Myslím, že pre Slovákov to bude navštieva dobrého souseda, s ktorým možno sa pobaviť bez tlumočníka. A proste to je ten soused z druhého doma. Veľmi priateľský, veľmi očakávajúci stretnutia tak so Slovákami, ako i s inými putníkami. Na tohtoročných dňoch v diecézach sa zúčastnilo vyše 100 000 mladých z celého sveta a aj vyše 2/3 slovenských pútnikov. Mladí z Banskobystrickej diecézy navštívili Bialsko-Živieckú diecézu, autobus erkárov zavítal do diecézy Sosnoviec a mladí zo Spiša sa vydali do diecézy Tarnov. Mladí z Bratislavskej, Trnavskej a Nitrianskej diecézy strávili niekoľko dní v diecéze Glivice. Mne sa napríklad strašne len páčilo, že diecéza pre nás pripravila taký vlastne pochod a sme pochodovali cez celú dedinu a išli sme do kaplnky a tam sme potom mali spoločný apel, čo bolo ako, že sme chválili pána a takto proste a bolo to strašne pekné. Mne sa najviac páčilo, keď sme išli do Osvienčimu a tam sme na námestí tancovali s rôznymi národnosťami, také pekné tance a bolo to veľmi zaujímavé a potom prišla kapela perfektná a sme sa zabavili, zatancovali si a bolo to úžasné. Mne sa veľmi páčilo v dieceze, lebo sme tam boli všetci ako jedna veľká rodina a sme sa smiali, zabávali a prijali nás ako svojich. Riadne sa mi aj páčila tá naša rodina, o ktorej sme bývali, lebo boli riadne pohostiny, len sme povedali dačo, že sa nám páči, ona nám to už balila domov a všetko nám, aj obliečky nám chcela dať z postele, ale už sme to nemali kam zobrať. Aj oni zasievali do nás, aj my sme zasievali do nich. Takú nádej a radosť, takže myslím si, že také vzájomné obohatenie, veľmi krásne to bolo. A fakt ľudia boli takí pohostinní, že starali sa o nás až moc, takže skvelé zážitky máme stade. Takže dúfame, že aj tuto bude tak. Počas nasledujúcich dní sa uskutočnia na mnohých miestach v Krakove katechézy vo viac ako 30 jazykoch. Slovenský program bude prebiehať v mestečku Skavina nedaleko Krakova. Spojený bude s vystúpeniami hudobných hostí, svätými omšami s biskupmi a katechézami s duchovným a umeleckým programom. My čujeme sa ubohacení tou možnosťou prijatia. Cítime sa obohatení, pretože to svedectvo viery, ktoré ponúkajú slovenskí pútnici, môžeme prežívať spolu s nimi a týmto spôsobom tiež prežívať radosť, ktorú so sebou prinesú. Budeme sa veľmi aktívne zapájať do vášho programu v parku v Skavine, navzájom sa obohacovať. Veľmi sa na to tešíme. Milí diváci, pozývame vás sledovať priamy prenos veľkého slovenského otváracieho ceremoniálu, ktorý sa uskutoční dnes večer o 9. hodine v Mestskom parku v Skavine. Budete ho môcť sledovať aj na vašich obrazovkách. Viac informácií z programu slovenských pútnikov na Svetových dňoch mládeže vám prinesieme opäť zajtra večer. Dovidenia.